Ahojte rybári, sme na mieste číslo 20. Ak sa vám ľúbi úplný kľud, samota, pokoj, ak chcete byť v srdci prírody na našom mieste, ktoré je najviac také kľudné, fakt, že vo veľkej kľudovej zóne, tak môžete prísť na toto miesto chytať. Je tu jedno veľké mólo, ale na toto miesto sa dá iba preplaviť člnom. Ak čln nemáte, samozrejme vieme vám ho zapožičať. Je tu pred nami obrovský priestor na chytanie. Síce sa jedná o najplytšiu časť jazera, ale tie ryby majú tu najväčšiu, alebo taký najväčší kľud a je ich tu fakt, že strašne veľa a výborne si tu viete zachytať aj na počet, ale aj na celkovú váhu rýb. Máme tu jedno vécko, ktoré vidíte tiež v tomto videu, kde sa dá ísť vykonať si potrebu. Úplne luxusné miesto, fakt v srdci prírody, krásne. Tu sa dá oddychnúť, zrelaxovať, nevidíte žiadnych rybárov, máte fakt veľký pokoj a určite aj krásne úlovky. Radi vás na tomto mieste uvidíme.